Sme obchodno-stavebná spoločnosť a bytovej výstavbe sa venujeme už 7. rok a toto je náš posledný projekt. Majitelia budúcich bytov sa môžu tešiť na poprvé kľudné prostredie, a potom na kompletnú občiansku vybavenosť, krásne a nové bývanie. Ako stavebná firma sme zvyknutí na murovacie materiály, ale pre tento murovací materiál od spoločnosti Xela sme sa rozhodli z dvoch dôvodov. Prvý dôvod je to, že nás oslovil projektant, ktorý nás si zavolal na stretnutie, že je tu iná možnosť ohľadom veľkoformátových blokov od spoločnosti Xela. Keď sme sa prvýkrát stretli s projektantom pánom Petrom Candrákom nad projektom polifunkčného bytového domu Kalinčakov v Zlatých Moravciach, navrhol som mu namiesto pôvodne uvažovaných ťahal šírky 300 mm zefektívniť riešenie a postaviť dom z veľkoformátových vápeno-pieskových tvárnic Silka Tempo hrúbky 240 mm. Investorovi sme pripravili aj BIM digitálny model, vďaka ktorému sa zistilo, že na obvodové steny stačia tvárnice Silka Tempo hrúbky 180 mm a vznikla tá kombinácia nosného systému v dvoch hrúbkach 180 a 240 mm. Viete presne, koľko tvárnic potrebujete na ktorú stenu a preto to bolo dobré, že to spracovali, lebo sme sa s tým nemuseli trápiť my na stavbe. Naše riešenie sa mu páčilo, súhlas dal aj investor pán Igor Štrba, ktorého presvedčil najmä nárast užitkovej plochy, čo je vlastne využiteľný priestor v dome, ktorý sa vďaka nášmu riešeniu zvýšil o 55 m2 a taktiež znížila sa potreba murárov. V tomto, keď si vynásobíte metre štvorcové nejakou cenou predajnou, tak určite z hľadiska tohto sme spravili správne rozhodnutie. Okrem vápeno-pieskových tvárnic Silka Tempo sme na stavbu dodávali aj naše nenosné tvárnice a preklady Ytong na vymurovanie priečok. Rozhodnutie ohľadom zmeny murovacieho materiálu neľutujeme. Už sme stavali oveľa rýchlejšie, ako sme boli zvyknutí. Chlapi sa menej fyzicky narobili a pritom výstavba išla rýchlejšie ako predtým. Prišli nám technici z Oxely, prvý deň nám ukázali vlastne priamo na stavbe, takže boli nám nápomocní, predtým sme absolvovali školenie, takže tí chlapci už vedeli plus minus, ako sa má s tým pracovať, čo očakávať. Tie materiály v podstate, či sú murovacie z toho alebo z toho systému, ten postup prác je rovnaký. Skôr je to o tej manipulácii s tými blokmi, ktoré majú nejakú váhu a potrebujete k tomu manipulačné žeriavy, ale tie zase urýchľujú tú prácu a je tam úspora z tých 5 ušetriť 2 ľudí určite. A hlavne tí ľudia sa nenarobia, nie je to taká otročina ako pri tom pôvodnom. Výborné je to, že vlastne Xela to zabezpečuje nielen materiálovo, ale aj technicky a tie žeriavy dostávame k zapožičaniu od firmy. Takisto servis, pokiaľ sa nám niečo stane, sú ochotní a rýchli s tou opravou a tak nám to rýchlo odstránia. Dneska máme 2 manipulačné žeriavy, úplne nám to stačí, sú to 2 partie, zhruba za týždeň dokážeme vymurovať poschodie, ktoré má 400 štvorcov, nešetne prekladov a všetkých týchto prvkov, ktoré sú tam nosné. Tá výkresová dokumentácia tomu je dobrá pomôcka, veľa to pomáha. Riešenia sú dané a človek sa nezabáva s tým, že hľadá nejaké ďalšie